Aby si niečo dosiahol, tak musíš proste makať. Vicky Haza a jeho mix kazeta Rap 05 LUZA Lenivá produkcia, to znamená písmena 4 a 3 mená. Aby si niečo dosiahol, tak musíš proste makať. Hej slova, furt berieš ľudí naokolo seba, že on má také, tebe také treba. Jak chceš mať to všetko, čo vidíš všetné dní, čo majú všetko oni, čo všetko nemáš ty. Žerej ťa cudzí úspech, platy a babi, k sebe si slabý ako Jean Reno vo Wasabi. Mám rady, pre rady ľudí, čo chcú zrady, bez rady k sebe radi zabíjajú svoje vady. Ak si závislivý skurvy, si vždy budeš mať hovno, ak sa staráš viacej do druhých, jak do seba po tomto. Čo máš robiť, nerobíš, že úspech není v tomto, radšej rob, čo ťa zaujíma a pumpuj si konto. Chlapče, tak musíte zo seba vydať maximum. Chlapče. Aby si niečo dosiahol, tak musíš proste makať. Lebo hip-hop není moda, ani žiadna náhoda. Je toto, čo k tomu cítim, no a to je dané zhora. Zážitky sú škola a život hlavná rola. Ten je nepredvídateľný ako táto doba. Mňa nenašla z TVčka ani Coca-Cola. Po celý čas prezentujem iba hudbu z dola, ktorá taká bude, ktorá vždy aj taká bola. Doma so mnou iné plány, teraz vravím smola. To je odraz kultúry, čo sa dere cez múry. Ignoruje cenzúry, nepozeraj, konaj. Nepriateľo bozaj, ak to myslíš ozaj, tak makaj a nestoj a sprav si svoj priestor. Rozmýšľaj, kam chodíš, čo robíš, kam hľadíš, s kým sa o čom bavíš, či zradíš, sa skazíš a všetko, čo si vybudoval, iba tak zastavíš. Tak čo ty na to vravíš? Teraz čo ty na to vravíš? Viktor Hazard mixtape, rok 2005. To je náš život, to je náš svet, veď toto je náš rap. LUZA, Petr Žálka. Mm.